Akú z názvu vypovedá, kde tá igla? Ideme na to. Konečne bež veľký. Čakala si povedala, že tam je C-čko. Mojo, musela som ťa oklamať, aby som dosiahla, čo som chcela. Damn! Neboli? Chcete špať? Nie. Už som v nebi. Ideme práve na zraz, uvidíme, čo nám tam povedia a či nám vôbec niečo povedia. Ja si myslím, že to ide dobre, že to relatívne napriek všetkému stíhame a skúsime vám dať pár záberov zo zrazu, že ako to tam vypadá a porovnáme vlastne naše formy, moju a Zuzkinu, s konkurenciou, ktorú tam budeme mať. A to sú vlastne aj v podstate na tom zraze reprezentačnom, sú vlastne v podstate aj naši superi, ktorí nás čakajú na prvých súťažiach. Takže ideme vám ukázať náš dom. Toto je kúpeľňa. Tu je Marek. Ty sereš, nechám ťa. No. Takže ako môžete vidieť, moju formu mi pochválili asi tak, ako vidíte to, čo robím. Čiže dosť na hovno. Zistili sme, že, alebo nezistili sme, ja to viem, som s formou pozadu a musím zabrať, musím schudnúť viacej. A ten objem, čo som dal, tak vďaka tomu, že aj posunuli súťaže skôr, tak musím veľa srať, aby som schudol. Zuzka, prečo máš mäsové guličky a ja tiež, napriek tomu, že tá forma nebola taká dobrá a dostali sme celkom super dá na zraze? Lebo je 5-16 a my nestíhame jesť, takže sme sa takto dopriali. No a skrz jedálnička, čo sme naposledy točili, tak sme tam hovorili, že všetko je to o kalóriách. Keď máte dostatok bielkovín, sacharidov, tukov, neprepálite to, tak prečo si nedať sem tam aj niečo takéto. Napriek tomu to nerobíme furt, ale teraz zamakáme. A čo potom? Potom vyhráme. Tak. Aké to je? To je extra. Za 5 €. Neviem, že som taká hladná, bo to je fakt dobré. Lepšie ako mekač? Jedna z vecí, ktoré si dneska ukážeme, sú suplementy. Je ich dosť, ale nie všetky sú úplne potrebné a nie všetky nutne potrebuje každý. Ja vám ukážem, čo ja beriem, že čo robí čo a aké množstvo. V skratke hlavný dôvod, dajme tomu, prečo to beriem. Svoj suplementačný plán. Mám to rozdelené na ráno, pred tréningom, po tréningu, večer a potom také, že kedykoľvek, že to môžeš brať kedy chceš. Takto isto rozdelujem ináč aj klientom, že ak ste boli alebo ste mojím klientom na online coachingu, tak presne si budete vedieť predstaviť tú tabuľku, ako to mám rozdelené. Čo sa týka vitamínov, tak ráno mám multivitamín, najčastejšie liposomálny, ale ten na Jim Beam je vypredaný, mne došiel, tak som si tam len šupol tento Vitality Complex. Je to vlastne zhrnutie skoro všetkých vitamínov. Keď nechcete riešiť možno všetko toto, tak vám teoreticky bude stačiť toto. Ale ja som radšej, keď mám proste to dávkovanie také, ako som si naštudoval, ako je, dajme tomu, ideálne. Následne beriem klasické Dčko, to je tuna, omega 3, budget friendly, kvôli hormónom, zdravé tuky, cholesterol, milión vecí. Fakt, toto chceš a proste, aby si mal aj maximálnu tvorbu svojho testosterónu a zároveň, prečo to spájam s Dčkom, pretože máš lepšiu vstrebateľnosť, alebo Dčko je vitamín, hormón, ktorý sa rozpúšťa v vstrebávach v tukoch, takže to chceš. Ďalej tu nám máme minerály, beriem 2 tabletky chelát zinok, to je tuna, zasa zinok, magnésko, súčasťou viac ako 350 rôznych procesov v tele, čiže od nechtov, zubov, vlasov. Zinok hlavne pre ľudí, ktorí málo spia, napríklad vy študenti, chalani. Zinok má jeden z najlepších účinkov na zvýšenie testosterónu do normálnej hranice. Čiže keď ho budeš brať, tak nemôžeš čakať, že budeš jak nasypaný,
ale minimálne tvoja prírodzená hranica bude na maxime. Neberiem to spolu s magnéskom, aby sa to nevylučovalo, keďže ja dávam väčšiu dávku. Väčšinou ľuďom stačí jedna tableta, ja si dávam dve, čiže dokopy nejakých 30 mg plus ešte toto má nejaký zinok. Následne stimulanty, ráno maximálne nejaká káva, ale väčšinou ja kávu nepijem vôbec a využívam ten kofeín pred tréningom. Keď som tu na so Zuzkou, tak vtedy si dáme spolu. Ashwagandu, tu si dávam hlavne, keď mám nejaké stresové situácie, alebo večer. Čiže napríklad niekedy ráno, keď viem, že mám nejaké točenie, chcem byť sústredený a tak ďalej, tak dávam ashwagandu, ale takisto toto je suplement, ktorý podľa mňa nie je potrebný pre väčšinu. No a čo sa týka kreatínu, tunák, úplná klasika, kreatín, monohydrát, najlacnejší a najlepší suplement, ktorý proste by mal brať každý, či si žena, či si chalan, či chceš silu, či chceš hypertrofiu, či chceš svaly, alebo nechceš byť sprostý a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Na depresie dokonca najnovšie kreatín užívajú na depresie. Dávam tu na pre všetky mamky, tatkov a všetci, čo sa bojíte brať kreatín, toto video si pozrite, alebo toto tu nabude. Tam som to vysvetľoval, celé video, nezlaknite sa ma, mám o 5 rokov tam menej. Ďalej, pred tréningom, kofeínový nápoj, káva, čaj, pre-workout, k tomu citrulín a prípadne elektrolyty. Čiže elektrolyty, tu nám máte vlastne draslík, sodík, kalcium, chlorid. Kvôli tomu, aby si správnu kontrakciu vo svaloch, aby svaly správne pracovali, aby ťa poriadne napumpovalo. Toto chceš si dávať pre tréningov, je to game changer podľa mňa. Klasický citrulín a pre workout. Klasický TOR, bez stimulantov, nedávam kofeín. Keď sa už budem cítiť možno v tej neskoršej fázi diety, tak si dajme tomu nejaký kofeín dám možno, ale práve že nechcem zvyšovať zbytočne kortizol, čiže ja doporučujem bez kofeínu a zároveň k tomu proste klasický citrulín, malát. Zasa je to veľmi lacný suplement a toto kombo proste ti zabezpečí maximálne prekrvenie svalov, čo chceš, aby si mal lepšiu regeneráciu. To by bolo k pretréningovej suplementácii a vy chalani, ktorí beriete veľa kofeínových stimulantov, tak bacha na to, pretože ten kofeín je dobrý sluha, ale zlý pán. Keď ho budeš mať veľa, tak síce ty dáš tréning, a následne ho máš aj počas regenerácie, počas spánku, kedy by telo malo produkovať iné hormóny na rast svalov, na hypertrofiu a ty budeš mať kortizol zvýšený kvôli zvýšenej hladiny kofeínu v tele, čiže to nechceš mať a dávaj si na to bacha. Po tréningu si dávam iba C, ďalej senovka grécka alebo fenugreek, to je vlastne taký testosterón booster po tréningu. Ja si ho dávam po tréningu alebo na večer, kvôli tomu, aby som proste podporil tú tvorbu testosterónu, aj keď je to veľmi zase také funguje, nefunguje, možno áno, možno nie. Toto som ja osobne najviac cítil, viacej ako Tribulus a tak ďalej. Zase nevravím, že by ste si to mali kupovať. Je to možno fajn vyskúšať, robte si na to vlastný názor. Možno by som sa skôr sústredoval, či to cítite alebo nie. Po tréningu ideálne ďalšie 4 gramy kreatínu, proteín podľa jedálnička. Napríklad teraz v príprave áno, ale mal som aj obdobie, kedy som proteín napríklad nedával a primiešal som ho iba do jedla, do palaciniek, do vločiek a tak ďalej. A na večer mám zasa magnésko. Tu som kedysi dával magnésko zinok, keď som to bral v menších dávkach, to nevadí. Keď to berieš vo väčších dávkach, tak zinok a magnésko nie sú úplne najlepšia kombinácia spolu, pretože sa vstrebávajú do tela v obmedzenom množstve a keď si dáš aj zinok aj magnésko, tak jedno z toho, alebo vzájomne obidve sa ti nemusia 100% vstrebať a troška môžeš vyhadzovať peniaze do vzduchu. Ideálne je dávať si zinok do obeda a magnésko ku večeru alebo po tréningu. Potom už keď dávaš malé dávky, tak nemalo by to vadiť, keď to dáš aj spolu. A dávam vlastne 3 tablety, 225 mg na večer a ešte po tréningu, iba v tréningové dni dávam 2 tablety, čiže 150 mg po tréningu, aby sa tie svaly uvoľnili, aby sa telo uvoľnilo, skľudnilo a tam dávam vlastne magnézium chelát. Dokonca 3 nakúpené do zásoby, pretože za mňa mať zinok, magnésko, multivitamín, omega-3, D3 je proste úplná alfa omega, cena výkon najlepšie suplementy a do ostatných by som investoval menej, alebo keď chceš vyslovene niečo skúšať a tak ďalej. Ešte samozrejme kreatín. No a výhoda takéto infúzie je tá, že vlastne to neprechádza cez traviaci trakt, tým pádom, keď si dáš napríklad, ja neviem, 1000 mg C, tak tebe sa proste to C celé nestrávi.
je tam veľa vylúčené a tak ďalej, toto ide priamo do žily, čiže tá biodostupnosť daného vitamínu je oveľa vyššia. A také bonusové suplementy, ktoré možno sú menej bežné a sú to možno viacej kvázi trendové suplementy v poslednej dobe, je určite Sleep Relax a je to vlastne nejaké spojenie vitamínov, bylín na ukludnenie, čiže preto je tu zasa magnésko, je tu ashwagandha, sú tu rôzne bylinky, hej, levandula a tak ďalej, ktoré majú ukludniť telo, zrelaxovať a pripraviť na spánok. Človek proste lepšie zaspí. Včera sme si to dali, nie? Pritom kvázi namiesto vína v diete a akože fakt mega to bolo. Takisto medzi menej bežné suplementy patria aj kodné výživy. Zasa ja to doporučujem brať skôr ako prevenciu, nie na akútnu bolesť, lebo vtedy ti to veľmi málo kedy pomôže. Mám ho už zo 3 mesiace a ešte tam minimálne polovica, beriem to sporadicky. Ak behávaš, ak proste bicykluješ, ak robíš naozaj ako keby veľký počet opakovaní, alebo je tam u teba veľké mechanické opotrebovanie, čo sa týka klbov, tak naozaj doporučujem proste suplementovať minimálne sporadicky. Ja potom nemôžem povedať, že robím reklamu Jim Beamu a toto, lebo to máš proste fakt rada. No, daj. Za dnešné nakrúcanie dostaneš odmenu v podobe moxikov, dobre? Vieš, už si ich musela vydobiť, aby si mi ich dal. Nejako má za sobou a ťažko sa diali s frajerkou, čo? Like a follow. Thank you.